Trnavu navštívil mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ukrajiny v Slovenskej republike Miroslav Mironovič Kastran. Vždycky, když sa potkávam buď s nejakým ministrem nebo takhle na regionálnej úrovni, tak začínam svoju schúzku s poďakovaním za to, že slovenská strana se stala skoro tým prvním státem, ktorý otevřel dveře svojho domova pro 100 tisíce Ukrajincov prchajúcich pred ruskou agresií. Pre mňa je to len nejaký príjemný pocit zadosťučinenia, že sme dokázali niekomu v núdzi pomôcť a že sme sa nikomu neotočili chrbtom. To je naozaj kľúčové. V útorok 27. júna môžete vo vysielaní Mestskej televízie Trnava aj online na našich sociálnych sieťach sledovať priamy prenos zo 4. riadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Jednou z tém bude hlasovanie o rezidenčnom parkovaní v celej Trnave. Mini Trnava alebo Malé mesto detí bude aj tento rok od 6. do 21. júla. Novinka je, že sa môžete zapojiť do príprav. Majstri a majsterky vo veku 11 až 15 rokov budú pod dohľadom vedúcich stavať, maľovať a lepiť, aby bolo všetko pripravené na otvorenie. Prihlásiť svoje dieťa môžete pomocou online formulára na stránke mesta.